Keď sa povie Marcel Forgáč, automaticky si k tomu pridáme aj meno Milan Junior Zimnikoval. Máme ich jednoducho zaškatulkovaných ako moderátorské siamske dvojčata. Lenže uvedomili ste si, že od posledného talentu sme ich spolu na obrazovke vlastne nevideli? Junior varil a hľadal heslo a Marcel rozdával peniaze z veľkého balíka. Ale teraz sa dvojka predsa len vracia. No, nie úplne. Marcel Forgáč, moderátor. Ahojte, pekné poludne. Na kde je dvojka? Pokračuje nejaké rozvodové konanie. A kde rozvod. Máme junior? Junior dnes absolvuje deň venovaný svojmu zdraviu. Naozaj od rána. Taký ten veľmi dôležitý deň, ktorý by každý mal si urobiť aspoň raz ročne. Takže si myslím, že ho veľmi radi. A ešte povedal by som aj s malým potleskom ospravedlním. Ospravedlňujeme. Tak ako to je? Je to návrat, vytúžený, alebo... My spolu radi robíme, tá chémia funguje, nakoniec dokazujeme to každé ráno v rádiu, kedy sa pokúšame vliať energiu ľuďom, ktorí idú do práce alebo kamkoľvek, ktorí ráno vstávajú. A ten formát, ktorý robíme, pôvodne sa volá Golden Brain, prezradíme, že je to formát, ktorý je licencovaný, rozum v hrsti, je... Mám pocit, že je naozaj zábavný. Je mimoriadny možno v tom, že tí účastníci, veď vy ste sami boli. Ja som bola, ja som súťažila s Brunom proti Jankovi Mečiarovi s Luciou Barmošovou a naozaj bola to zábava. Verím, že aj divákom to tak príde. Keď to ja mám pocit a dúfam teda, že tá zábava, ktorá sa tam odohráva, sa nejakým cítiť, spôsobom áno. Dostane cez tú televíznu obrazovku aj k našim divákom. Najskôr ste absolvovali testy. Sú to v podstate ako keby psychologické testy, ale nie je to zisťovanie IQ, ničoho podobného. A ja som trošičku rozprával. Aj tie, čo som tam nebol, akože ako za diváka jedného. Ivan, môžem sa vedovať len tebe. Mám len pre teba. Ale aj toto videli diváci, tie testy? Nie, ale samozrejme ten výsledok nejakým spôsobom sa zjaví potom v tej relácii. A skôr ide o to, že kto je dobrý, ja neviem, v postrehu, v tzv. Multitaskingu. A paradoxne nie sú to len ženy, ktoré vedia dobre robiť dve veci naraz. Aj keď samozrejme, no, to bol pohľad, Pane Bože. Nie, ja sa chcem opýtať. Ja už tomu začínam rozumieť. Vy si otestujete súťažiacich predtým, ako ich pustíte a potom to, v čom sú dobrí, im nedáte robiť. Práve a to... naopak. A my sme sa práve že bavili počas tých testov, že či tam byť naozaj pravdovravný, či to potom nezneužijú proti nám, ale nie, nestalo sa. Nie. Tá relácia je veľmi jasná, veľmi hladká. Má také disciplíny, ktoré poznáme mnohé, možno aj ako hry na telefóne, ale sú vo väčšom formáte. A mám pocit, že celé to dokáže byť naozaj zábavné, odľahčujúce, nič neriešiace, nehľadajúce nejaké tretie a štvrté plány a niekedy naozaj takúto zábavu. Ja nehovorím, že primitívnu, lebo to by bolo ublíženie charakteru tej relácie. Ale nie je to o tom, že človek musí byť akože totálne nabúchaný informáciami, aby v tej súťaži... To sa totiž presne stalo. U nás, keď tam išiel Janko Mečiar, tak všetci dávali ruky preč, že do toho nejdu, lebo druhé miesto nikoho nezaujíma, keď je tam Jan. A neviem, či vlastne môžeme prezradiť. Ako to skončilo? Nehovorme to. To neprezradíme. Ale je pravda, že keď sme zistili s Brunom, že ideme s Janom, tak sa mi s Brunom, no super. Ale, to bude. Ale povedz nakoniec. A nakoniec nepovieme. Nakoniec nepovieme. Ale, hamba, ale všetci, v hambe ste neostali. Všetci to ani náhodou. To ani náhodou. Je to relácia, ktorú... Ja myslím, že aspoň raz si ju pozrite. A nemyslím si, že by vám nezachutilo. Teraz pred sebou máme ďalšie. Myslím, že Janko a Aďa ešte počkajú chvíľu. Teraz nás čakajú. Čekovský? Áno, to je... To nakoniec, už bolo. Vidíme to boli minulý týždeň. To už bolo? Áno, toto ja som pozerala minulú stredu. Áno, dobre. A tento týždeň rozmýšľam, kto bude... Ja aj viem, herci tam budú. Áno, budú tam herci. Partička. Partička, alias Chalani. Teda. Alias Chalani. Tak to bude divoké. Tých som videl. To bolo krotenie divokej zvery. To musíte vidieť. No. To by ma zaujímalo, ako ste túto štvoricu rozdelili. Ako by si ju rozdelil ty, Ivo? Tak určite tak, ako vy. Najlepšie. Veľmi šalamúcky si to zvládol. Viete čo, pozrite si to, asi to bude lepšie, lebo hovoriť o relácii... Rád používam túto formuláciu, ako tancovať o architektúre, takže ak si to pozriete sami, tak myslím, že ten výsledok bude viac ako zábavný. Rozum v hrsti aj pre vás stále, vlastne viem, že ste natočili viac časti, ale keď ste vošli do tých prvých, aj pre vás to bola novinka. Tí moderátori ako zvládnu, lebo toto nie je len také, že ukecať veľa vecí. Vy to máte napozerané, keď sme už prezradili, že je to... Áno, samozrejme, príprave takéto relácie predchádza veľa spoločných stretnutí a individuálne sledovanie toho, ako to robia kolegovia v zahraničí, pričom samozrejme musí prebehnúť istá adaptácia na domáce, na slovenské, na naše jojkárske pomery, takže áno. A to musí byť také, že nepríjemné, že vidieť vlastne kolegov, ktorí v tom roky idú a teraz sa snažiť byť aspoň tak dobrý, ale zároveň si nájsť vlastnú cestu. Je to skôr inšpiratívne. Je to inšpiratívne, lebo vieme, že s juniorom zvládame takéto situácie a v podstate akúkoľvek plus minus, ktorá tam môže teoreticky nastať a zvyšok je len nejakým spôsobom sa usadiť v tej relácii a
Maďu vlastne prijať ju za svoju. To je akože celkom nepríjemné, nie? Tak akože chváliť sám seba tak verejne. Áno, ale veľmi dobre mi to ide, musím povedať. Vy ste dvojka nerozlučná, napriek tomu, že sme povedali, že zo pár projektov ste mali solo. Vy ste dokonca ešte aj tie hokejové majstrovstvá strávili spoločne. Áno. A bolo to veľmi príjemné. Väčšinu času sme strávili na našom detašovanom pracovisku v Košickej fanzóne. A musím povedať, že toto bol naozaj 5-hviezdičkový šampionát. A už som bol na návšteve na viacerých. A ja si myslím, že my Slováci sa naozaj nemáme za čo hanbiť. Aj tá fanzóna Košická v tom kultúrparku. Keby im povedali, že som v Kodani alebo v Curychu, povedal by som, že OK. Bolo to naozaj veľmi pekné, ergonomické, estetické. Ja si myslím, že všetko fungovalo ako hodinky a naozaj sa môžeme buchnúť do hrudi a povedať si, že sme svetoví, sme dobrí, vieme to. Aspoň koničky máte iné s juniorom? S juniorom máme úplne iné koničky. Musím prezradiť, že teraz vlastne pred chvíľkou sme ukazovali zábery z Everestu a ty si krútil hlavou, každý o tebe vie, že si horolezec a to už sú zábery, ako keby na rysi išla výprava. Je to šialené a opäť je to taká kombinácia toho, že ľuďom sa mimoriadne dobre darí, aj tým horolezcom, sú relatívne lacné letenky. Tých 11 tisíc dnes už nie je taká méta, ako bola povedzme pred 20 rokmi. Myslím, 11 tisíc dolárov ako permit na vrchol. A tých horolezcov pribúda. A tí Nepálci na to nestihli zareagovať a tí ľudia naozaj tam umierajú. Čiže teraz to nie je ani pre teba už výzva? Je to, čo Everest pre mňa nikdy nebol ani výzva. Bolo to za hranicou mojej výkonnosti, takže... Takže je zbytočné sa o to pokúšať. Aj keď dnes ľudia majú pocit taký veľmi falošný, že keď budú chvíľu dobre a dlho trénovať s dobrým osobným trénerom, tak a potom budú mať svojho šerpu, ktorý pred vami poniesie vaše kyslíkové fľaše, tak sa to zvládnu dá. A možno dobre. Aj dá, ale nie je to, mňa toto neláka. Marcela láka mať rozum v hrsti. To uvidíme o chvíľu na obrazovke. Ďakujeme za návštevu. Aj nás, robíme preto, čo sa dá. To bola fúzia. Ďakujem pekne. Ďakujeme.